Cez víkend sa vybrali manželia a ich dcera do prírody, ďaleko od mesta s cieľom oddychnúť si, načerpať nové sily alebo rybarčiť. Miesta, kam sa chystali, poznala už od raného detstva, pretože jej rodičia tam mali dom zdedený po starých rodičoch. Vopred sa dohodli, v ktorom dome sa zastavia. Počasie bolo skvelé, manžel šoféroval a žena s dcerou sa pozerali z okna. Jazdili po poľnej ceste a preto museli ísť opatrne a pomaly. Navyše nedávno pršalo, takže cesta tam bola mokrá. Dcéra zaspala a žena bola pripravená začať driemať, keď jej manžel zrazu zastal. Otvorila oči a videla, že si odopol pás a vystúpil z auta. Keď som vystúpila, uvidela som to. Na kraji cesty ležalo zviera, ktoré bolo také špinavé, že ani nebolo jasné, akú má farbu. Neskôr si žena uvedomila, že je to líška. Zdalo sa, že ju nedávno zrazilo auto a úbohé zviera umieralo o samote. Oči zvieratia sa pomaly otvárali a zatvárali. Jej hruď sa takmer nehýbala, ale stále dýchala, no jej stav bol žalostný. Manželia nevedeli, čo majú v tej chvíli robiť. Po chvíli vystúpila z auta aj dcéra, ktorá si sadla vedľa líšky a začala ju hladkať. Pozrela sa na rodičov a povedala, že tú líšku nenechá. Mesto bolo dosť ďaleko, tak sa manželia rozhodli zobrať zviera do ich dediny a dúfali, že mu tam možno niekto pomôže. Úbohé zviera manželia zabalili do deky a položili na zadné sedadlo. Sadla si k nemu aj ich dcéra a položila líške hlavu do svojho lona. Keď manželia konečne dorazili do dediny, zastavili sa pri prvom dome, v ktorom videli ľudí. V dome svietilo svetlo a horela pec. Manžel vybehol z auta, zaklopal na bránu a po chvíli len počuli, ako sa otvorili dvere a z domu vyšiel starý muž. Muž im povedal, aby zašli za bylinkárkou a že ona jediná im vie v tejto situácii nejako pomôcť. Ukázal jej to úbohé zviera, žena sa na ňo pozrela a povedala, aby líšku doniesli dovnútra. Žena sa na líšku pozrela a zistila, že mala zlomenú labku. Pravdepodobne má problémy aj s pľúcami a otras mozgu. Manželia nechali líšku pri bylinkárke, aby jej pomohla a odišli. O 5. ráno ich zobudila dcera, aby sa išli na zranenú líšku pozrieť. Keď vošli dovnútra, tak si všimli, že líška ležala v drevenej krabici pri sporáku. Mala obviazané labky a brucho, no vyzerala oveľa lepšie. Hneď ako videla malé dievča, tak začala od radosti vrtieť chvostom. Bylinkárka povedala matke dievčatka, že ona a líška sú nejako prepojené a že toto puto nemôže prerušiť, inak sa stane niečo zlé. Líšku si nakoniec vzali manželia domov, kým sa úplne nezotavila. Starali sa o ňu a dievčatko jej dalo aj meno. Po nejakom čase sa rozhodli navštíviť dedinu, kde líške pomohli, teda k bylinkárke. Cesta prebehla v poriadku a manželia sa usadili v dome ženy. Potom sa stalo niečo nečakané. Matka malého dievčatka si všimla, ako sa jej dcéra a líška hrajú spolu vonku. Potom sa zrazu líška zježila a zvalila dievčatko na zem. Manželia okamžite vybehli vonku zistiť, čo sa deje. Keď prišli bližšie, videli, že s dievčatkom je všetko v poriadku. Líška držala v labkách veľkého hada. Ukázalo sa, že zachránila dievčatku život. Vtedy manželia pochopili slova starej bylinkárky. Líška a dievčatko boli prepojené. Najprv zachránilo dievčatko líšku a následne líška dievčatko. Líška žila s rodinou ešte niekoľko rokov, kým nezomrela. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešný príbeh páčil, dajte prosím like na toto video.